posledný križiak krajnia, ktorý nechcel žiadne funkcie. Základ toho, aby sa vôbec dala nadviazať dôvera, je, že preukážete, že vám osobne nejde o nejakú funkciu alebo o nejaký flek. Preto ja osobne som dal verejný prísľub a dávam ho aj tu, že nebudem kandidovať ani do parlamentu, ani na žiadny ministerský post, ani na žiadny flek v štátnej správe, ani sa nebudem uchádzať o žiadnu štátnu zákazku, ani nepríjmem žiadne miesto v žiadnom štátnom podniku. Pretože to je taký prvotný základ toho, aby ľudia mohli mať aspoň malú nádej, že mi ide o vec. A ja tomuto projektu verím, dávam do toho všetku svoju energiu a verím, že dokážeme presvedčiť aj ostatných ľudí, že to má zmysel. Toľko posledný križiak.